prvého počasu aj z lavičky, často pokyny, brigy, ťahaš to tam po prvé večer a popoludne si to poriadne rozbicykloval, čo možno chýbalo tej dávačke, aby bola gólová. Dávačke chýbalo, no chýbalo aj viac koncentrácie, ja som tam dneska, ja Mihalika uvidel, keby som mu to nahral, tak možno vyšiel som na bránu. Bolo tam ale viacero prihrávok cez teba, aj Adam Mazredáka, takisto hľadáte ho tam na hrote, zľava práve Jaro Mihalík, ako možno tá súhra medzi stredom a práve útočníkom na tom Adamu Mazredáku, ako možno čo zlepší do tej druhej, do toho druhého polčasu, aby to smerom dopredu bolo aktívnejšie. Tak, myslím si, že Adam má to dobre sklepáva, keď mu budeme dávať viacej lob do nohy, tak on je schopný na to za tých obrancov dobre sklepnú, len tam treba to nabiehať. Ale sa hovorí o tom, že to je špeciálny zápas medzi Slovenskom a Českom. Ako to vnímaš ty osobne ako hráč zbrojovky? Brno, boli nejaké hecovačky, možno aj z kabiny zbrojovky, alebo tu nejakých chalanov poznáš, že tam viem, že viacero aj keď z druhej ligy českej. Tak áno, ale ja to beriem ako každý zápas. Chceme vyhrať, tak to aj prestupujeme. Ďakujem pekne za rozhovor. Takže v Senici zatiaľ v tomto medzištátnom stretnutí gól nepadol krát.